Dňa 30. januára 2011 v skorých ranných hodinách sa neznámi páchatelia pokúsili o násilné vniknutie do objektu materskej školy v Klasove. Tento skutok oznámil polícii pán starosta Jan Baláš. Po príchode sme zistili, že oznámenie sa zaklada na pravde. Boli poškodené dvere, ktoré boli uzamknuté, uzamykací mechanizmus nebol poškodený. Vstúpili sme do objektu, v objekte sa nikto nenachádzal, taktiež z objektu nebolo ani nič odsudzené. Na poškodených dverách vznikla škoda v hodnote 100 eur. Tento skutok sa u nás bude evidovať ako priestupok proti majetku, a to poškodenie dverí. Ak niekto z občanov niečo videl alebo niečo vie, tak kľudne môže zavolať na číslo 158, prípadne prísť na obvodné oddelenie do Vrabel. V dôsledku pokusu vlámania sa do materskej školy a zvýšeného počtu podozrivých automobilov v nočných hodinách policajná stanica Vrabel posilní nočné hliadky v obci Klasov.